No poďme. On sa nebude baviť. Dal som mu hlavu! Cholér! Ale máme radosť tej hry a kokot. 2B. Bombs B. Instant jednotku mi dal ten kokot. Stále je to taktika, vyhráš mi. Na boje! Boha! Ja som prvý vybiť tú zbraň, ty kokot. Keby niečo mohol dať za ten boost. Podám za šok. Počo, Narko, vieš, že som na vide! Zapadný kokot! Pojebaný čurák! Skurvený žebrák vyjebaný! Zapadný kokotko! By som mu takú najebal v real life. Lol, to čo je? To čo je? Dobre no. Ty lietáš? Ja som boknutý. Čo to kurva? Dobre. Pozri sa. Čo ti jebe? Daj mi do piče rovná, ty skurvený Lukáš vyjebaný. To čo je ty kokot? Ako vážne? Počúvaj ma, to si robíš srandu, ty kokot. To čo je ako? To je global line. Zachránil som ťa? Ne. Tak to vyzerá moja mačička. Tomuto webu sa nedá pripojiť, cháč. Moja, plod Že tam moja. je zmap ticho pozilda. Plod moja, plod. On nevie hrať nič. Ja to je tento. Vy niekedy pôjdeme na Anku. Ja počkaj, to nej takto, to je... Takto. Moja mačička, To pôjde. pozera sa očička, kúri sa jej z píče, vyjebem ju hneď. Moja mačička, kúpka z okona.